Pozvanie do štúdia prijal pán Marian Repák, ktorý je veľmi zaujímavým hosťom a hneď poviem prečo. Okrem toho, že je stavebným inžinierom, 25 rokov sa venuje stavebníctvu a ostatných 10 rokov mostom. Dobre počujete? Napríklad pre Bratislavu známy Starý most, Nový most a keď pôjdete náhodou do Považskej Bystrice, tak most, ktorý lemuje diaľnicu, tak to je práve ten, na ktorom spolupracoval a pracoval pán Repák. Dovolte mi, aby som vás privítala v štúdiu. Veľmi sa teším, že ste našim dnešným hosťom. Ďakujem, potešenie na mojej strane. A poďme hneď k téme biznisu a budeme sa rozprávať o investovaní so spoločnosťou VIC Europe. Prečo ste sa rozhodli ísť do tejto témy? Prečo ste sa rozhodli investovať práve z VIC Europe? Je to veľmi jednoduchý dôvod. Moje také životné krédo je spolupracovať s ľuďmi, ktorí ma obohacujú, ktorých si vážim, s ktorými mám príjemnú históriu a ktorým by som rád čas svojej životnej energie odozdal, čiže investovanie v môjom ponímaní je investovanie životnej energie do vecí, ktoré majú zmysel. Je to dôležité, možno aj v biznise, ktorý sa dotýka vás, a to už hovorím o tom stavebnom biznise? Určite áno, ako mnoho ľudí si myslí, že... spájajú. Mnoho ľudí si myslí, že investovanie je len vloženie peňazí na nejaký účet alebo do niečo a následne vybratie tých peňazí s primeraným profitom, ale opak je pravdou. V skutočnosti investujeme životné skúsenosti, energiu v rôznych formách, pozornosti, vedomosti a vtedy si myslím, že sa táto energia najlepšie znásobí. To je dôvod, prečo som s týmito ľuďmi začal spolupracovať. Nebudeme sa rozprávať iba o investovaní a financiách, aby to nebolo také suché v úvodzovkách. Tak vy ste absolvovali aj cestu do Tanzánie a že má teda tá stavba mostov niečo spoločné práve aj s ťažbou drahokamov, tak to sa dozvieme postupne počas tohto rozhovoru a naozaj musím povedať, že pre mňa je veľmi inšpiratívne. Keď človek investuje, tak tiež to musí tak dobre cítiť, že dá tie svoje peniaze do niečoho, čo mu je sympatické. Presne tak, ako človek by sa mal nejakým spôsobom stotožniť s tým, čo robí a mal by to cítiť nielen teda rozumov, ale aj vnútorne. Ja som človek, pre ktorého dôležitý je pocit, poviem to, pri srdci. Zároveň mám si myslím veľmi dobrú intuíciu, čiže všetku energiu, ktorú dávam do vecí, ktorým sa venujem, myslím si, že je správne využitá a dobre využitá. To bol aj dôvod, prečo som teda sa rozhodol, že pôjdem do Tanzánie, pretože vždy je lepšie raz vidieť, ako 1000-krát dal počuť. A tá skúsenosť osobná teda bola k nezaplateniu. Takže... Tak poďme rovno na to. Lepšie počuť, ako teda lepšie hovoriť o tom zažitom, lebo tak to bola naozaj určite pre vás inšpiratívna cesta, pretože ste tam nielen, že navštívili tú baňu, v ktorej sa ťažia tie drahokamy, ale určite vás zaujala aj tá scenéria, tá príroda a ľudia, ktorí tam žijú. Áno, tak v Afrike som bol prvýkrát a ako sa hovorí, že Afrika je krajina tisícich a mnohých tvári, tak pre mňa to bolo miesto neskutočných prírodných krás. Ľudia, ktorí tam žijú z nášho pohľadu v podmienkach, ktoré možno my by sme dlhodobo nezniesli, napriek tomu na mňa pôsobili šťastne. Mal som pocit, že pre nich súdržnosť, vzájomné vzťahy a nielen medzi sebou, ale aj s cudzincami veľmi dôležitá. A keďže ja som človek, ktorý všade, kde príde, sa snaží prejavovať rešpekt voči druhej strane, tak vždy som sa cítil veľmi dobre, pretože tá druhá strana si myslím si to uvedomila a všimla a dala nám to teda patrične najavo. Čiže cítil som sa v Tanzánii a v Afrike veľmi dobre. Naozaj je to náročné cestovať po Tanzánii, pretože tam nie je taká infraštruktúra ako u nás, nie sú tam diaľnice, cesty, takže bežných 100 kilometrov trvá 2 hodiny, takže presun medzi baňami z hlavného mesta trval doslova desiatky hodín, ale vynahradil nám ten pocit exotiky a naozaj netradičného prostredia. Samotná baňa, to je samostatná kategória, o ktorej sa dá rozprávať dlho. Budeme sa, veľmi sa na to teším, lebo vy ste boli aj 25 metrov pod zemou, ale musím predbehnúť, že prečo sa rozprávame o Tanzánii a o vašom pobyte v Tanzánii, tak hlavným dôvodom je teda, že ste zainvestovali do firmy VIC Europe a to je vlastne investícia aj do drahých kameňov. Čím vás toto pritiahlo? To je zaujímavá story, totižto opäť si myslím, že veľa ľudí berie drahé kamene ako niečo, čo má cenu materiálnu a finančnú. Pre mňa sú kamene zdrojom energie, čiže napriek tomu, že som technický typ a človek, tak používam drahé kamene na meditácie a prácu s energiou, takže mám k ním taký špeciálny vzťah.
tak trošku sa na tieto kamene pozerám ako na žiariče jednohmotnej energie v princípe, a ktoré majú schopnosť ľuďom pomáhať, liečiť ich doslova, liečiť ich na fyzickej úrovni, na mentálnej. Takže z tohto dôvodu cítim sa pomerne silne priťahovaný k týmto drahým kameňom. A tá hodnota samozrejme finančná, to je taký bonus, ktorý v životu potrebujeme v tomto materiálnom svete. Takže takým telemostom ste sa dostali z kameňa ku kameňu a drahokamu rovno. Tak. Je to pravda, že tak ako my, ľudská spoločnosť, tie drahšie kamene oceňujeme vyššou finančnou hodnotou, tak z pohľadu toho nemateriálneho sveta vyžarujú inú energiu, silnejšiu, čistejšiu, ale neznamená, že lepšiu. Takže je to tak, ja keď ten kameň chytím do ruky, tak cítim jeho energiu. Nechcem povedať, že poznám jeho životopis, ale je pre mňa dôležité vedieť, odkiaľ prišiel, lebo to miesto v tom zemi má zase nejaké špecifické vlastnosti. Takže tá osobná skúsenosť bola úžasná z tohto pohľadu. No, mnohé tie kamene, ktoré u nás sú k dispozícii, ľudia chytia do ruky, nevedia, odkiaľ prídu, a ja som mal možnosť tie kamene chytiť do ruky na mieste, kde vlastne vznikli. Takže to je veľmi výnimočná skúsenosť. Aká bola tá emócia vaša, keď ste sa dotkli k drahu? No, to keď poznáte ten pocit, že máte zimomriavky na tele a vlasy vám dúbkom stoja, tak to bolo presne ono. Čiže keď som stál v mieste, kde bola báňa na drahé kamene, kde v podstate kamene sú všade, dokonca aj na povrchu, tak som len stále vnímal ten pocit, ako to sa nedá opísať. Takže bolo to úžasné. A nedá sa mi neopýtať sa, prepáčte, že v súvislosti s tým mostom, že či ste si vy vôbec po tej Tanzánii všímali mosty? Lebo ono to tak býva väčšinou, že sa pozeráme na to, s čím pracujeme. Úprimne povedané, tie mosty sú hlavne v tých rozvinutých mestách, pretože na tom vidíku tam bohužiaľ infraštruktúra je v takom stave, že mnohé tie dediny a oblasti nemajú elektriku a vodu. Takže v Dar el Salame, v hlavnom meste, tam som si tie mosty všímal a infraštruktúru, teda je to také zaujímavé. V rozvojovej krajine z nášho pohľadu vidieť takú konštrukciu znamená, že tí ľudia majú schopnosť niečo také postaviť, keď majú podmienky a podporu. A keď sa vrátim teda do tej Tanzánie, tak trošku sa vám zmenil pohľad na investovanie a investované potom po vašej skúsenosti s Tanzániou? No určite áno, pretože som videl to miesto, kde som tie peniaze vlastne investoval a videl som, že ten potenciál tam je. Čo všetko ste videli? Videl som zlatonosné žily. Držal som v ruke horniny a hlinu, ktorá na prvý pohľad vyzerá ako hlina, ale obsahuje v sebe zlato. Čiže to sú veci, ktoré nezažijete nikde. Videl som kamene v rukách, videl som hmotu, z ktorej sa vlastne preosievaním a triedením a čistením získavajú tie krásne kúsky. Bol som dokonca na mieste, kde sa našiel jeden z najväčších drahokamov v Afrike, ale v Tanzánii. Takže to sa nedá proste ani kúpiť, ani prečítať, ani vidieť, to treba zažiť. A ste si to skúsili? Samozrejme, ale tak tí ľudia majú prax, vedia ako na to keď vidíte tých domorodcov, ako pracujú s tým materiálom. Trošku nevýhoda je tá výkonnosť a efektivita, čiže je možné aj im trošku pomôcť, aby z tej námahy, obrovskej námahy v tých ťažkých podmienkach bol väčší výkon. Ale jednoducho tí ľudia presne vedia, kde kopnúť, kde vybrať tú hlinu, ako ju spracovať. Takže bola to úžasná skúsenosť. Takže vy ste mohli nahliadnúť priamo do kuchyne tej ťažby. Presne tak. Akým spôsobom to funguje? Dedí sa to z generácie na generáciu, alebo to berú zasa iba ako prácu a svoju obživu? Je pravda, že nie všetci majú povedomie o tom, čo vlastne a na čom žijú, čo sa nachádza teda pod ich nohami doslova, ale teda sú vybraní ľudia, ktorí jednoducho, asi im to bolo dané zhora, si myslím, majú informácie, v ktorých miestach, čo sa nachádza. Samozrejme, historicky tam chodili investori zo sveta, ktorí rozumejú geológii, ktorí vedia, v ktorých častiach, aké kamene a aké horniny sa nachádzajú, pretože tu je potrebná znalosť aj teda geológie, geografie. A ľudia, ktorí tomu rozumejú, vedia, že v týchto oblastiach, kde sa nachádza Tanzania a južnejšie Mozambik, sú proste oblasti bohaté na nerastné suroviny. A potom je to o tom chodiť po tej krajine, lebo geológ chodí po krajine, pozerá sa na kamene, pozerá sa na prírodné útvary, sleduje prírodu a keď má dostatok vedomostí, skúsenosti, vie povedať, kde by sa tie kamene mali nachádzať. Čiže oni majú podobný prístup, trošku im teda samozrejme chýba tá vedomosť, ale majú zvláštne puto s tou prírodou, takže vedia vycítiť niektorí, kde ísť do ktorých miest. No a potom samozrejme skúšajú, kopú,
v rámci svojich možností niečo nájdú. Ale určite sú vďační, keď príde niekto, komu dôverujú, kto im s tým pomôže, pretože ten väčší výnos a tá väčšia snaha im môže priniesť aj lepšiu kvalitu života. Nie sú striktne naviazaní na to, aby hromadili majetky, ale keď sú schopní do niektorých častí tých komunít doviesť vodu čistú a mať tam elektrickú energiu, je to pre nich veľký posun. Hej. My sa na to trošku inak pozeráme, pre nich je to proste zásadná zmena kvality života. Vy ste sa v Tanzánii zúčastnili obchodu s kameňmi, tak ako toto prebiehalo? To je také, že vyhlasovanie, že mám Tanzánit, predám za 500. Nie okolo toho taká pompa, také divadlo. Všetko je o vzťahoch, čiže v Tanzánii sú ľudia, ktorí tie kamene od tých, ktorí ťažia, zbierajú a nosia ich na miesta určité, kde sa zgrupujú oficiálni predajcovia, ktorí v podstate vedia ohodnotiť materiál, ktorý príde a hlavne majú kontakty, aby kamene vedeli následne speňažiť. Drahé kamene sú špecifické v tom, že sú ťažšie obrátkové voči zlatu. Zlato sa dá relatívne rýchlo predať, ešte kamene potrebujú kupcu. Čiže je to nejaký proces, kde znalosť kvality a znalosť kontaktov môže pomôcť rýchlejšie dospieť teda k nejakému finančnému efektu. Čiže všetko to funguje v princípe niečo podobné ako trh u nás, akurát, že sa nevyvoláva, že sú to miesta, kde prídete, slušne, decentne ukážete, čo ste našli a teda obchodník, ktorý sa na to pozrie, vám povie, áno, má to hodnotu, nie, nemá to hodnotu, viem s tým niečo urobiť, alebo nie. Množstvo tých kameňov, ktoré tí domáci vyťažia, sa dá použiť na šperkárske účely. Čiže je tam niekoľko možností, ako to, čo nájdú tí ľudia z peňažia, či to použijú na bežné šperky, alebo sú to vzácnejšie kúsky. Takže bolo to veľmi zaujímavé pozorovať tej kancelárii, kde boli rozložené tie vzorky, aká je rôzna kvalita, ako taký malý kamienok, čo všetko môžete si zaň kúpiť, keď si predstavíte tú hodnotu. Takže bolo to zaujímavé. Treba to zažiť. A určite pre vás, lebo veď my sme na začiatku rozhovoru hovorili o tom, že kamene sú vám v istom spôsobe života veľmi blízke a že máte rád ich prítomnosť a využívate ich energiu. A tak teda v Tanzánii sa ťaží prevažne tanzanit. Aký je to druh kameňa? Keď napríklad žena by chcela napríklad tanzanit, tak čo jej môže dať do života? Energiu, prácu, lásku, peniaze, zisk? Tanzanit je špecifický kameň, ktorý sa teda nachádza len v Tanzánii. Jeho chemické zloženie nie je podstatné v tom kontexte tohto rozhovoru, ale tým, že má modrú farbu, tak tá modrá farba evokuje istú zložku farebného spektra, istú energiu. Modrá farba je spájaná s múdrosťou, s istotou, s vnútorným pokojom, mentálnym pokojom. Na mňa pôsobí ako múdry kameň, ktorý vám dáva do života vhľad, možno intuíciu na správne rozhodovanie, ktorá žena by to nepotrebovala. Takže ja si myslím, že je to veľmi krásny a vhodný šperk pre každú ženu, ktorá chce byť múdra, dobre sa rozhodovať, dobre si vybrať v živote. Ďakujem za tip. Určite budem nad tým uvažovať. Máte modrú farbu na sebe, takže... Áno. A keď ste boli na tom trhu, tak ste si aj odniesli nejaký drahokam? Kúpil som si tam Zafír. V Tanzánii to funguje tak, že nie je možné samozrejme tie kamene hneď zobrať, je potrebné prejsť nejakým procesom legalizácie, takže vybral som si Zafír. Zafír je kameň, ktorý môže mať rôzne farebné odtiene, to je dané teda prímesou chemických zložiek, tak ja som si vybral taký, ktorý mal farbu niečo medzi šedou, zelenkavou a modrastou, taký veľmi zaujímavý kameň. A vybral som si ho intuitívne, proste som sa na ňo pozrel, chytil som ho do ruky, prehovoril na mňa svojou energiou a povedal som si, áno, ja tieto kamene použijem ako osobné, ja ich nosím pri sebe počas dňa, takže som si povedal, tento by som rád vlastnil. Máte ho aj teraz? Teraz ho ešte nemám, ešte len čakám, kým príde. Tak toto je inak veľmi zaujímavé, že práve aj tá energia je v tom kameni, že ste si to tam našli, že to sa s vami vlastne spojilo a že bude nasledovať možno aj v ďalších emóciách životných, ktoré vás budú čakať a že vám istým spôsobom aj pomôže a dopomôže. Presne tak sa na to pozerám. Súčasťou pôsobenia spoločnosti VIC Europe je aj taká spoločenská zodpovednosť. VIC Europe sa zaviazala podporiť rozvoj v oblastiach, kde prebieha ťažba. No ako hodnotíte tento záväzok? Či sa vám podarilo niečo vidieť práve v tejto oblasti podpory miestneho obyvateľstva? Či im toto vlastne pomáha k životu?
Bol som veľmi milo prekvapený, napriek tomu, že tých ľudí poznám, že sú to ľudia, ktorým záleží na vzťahoch na prírode, na vzťah k prírode, že v tomto prípade naozaj v tých miestach, kde sa ťaží, cítiť silnú podporu miestnych komunít. Tí ľudia sú zvyknutí na to, že všetci komunikujú a rozhodujú o tom, čo sa v okolí ich dediny deje. V podstate bez súhlasu nejakých tých starších v tej komunite by to ani nebolo možné, tá ťažba a spolupráca. A tí ľudia sú úplne od prírody prirodzene dôverčiví v tom prípade, pokiaľ vidia, že si ich druhá strana akože váži a rešpektuje. Čiže títo ľudia tam prišli s takýmto zámerom a dohodli sa s miestnymi na podmienkach, ako zároveň využiť pracovné kapacity v tej komunite. Tí ľudia teda samozrejme majú primeranú prácu a plácu, ktorá im pomáha zlepšiť životnú úroveň. Zároveň sa zaviazali teda nie ako podmienka, ale ako vnútorný pocit a zodpovednosť, že budú podporovať tú komunitu, čiže v rámci možností vybudovať zdroje pitnej vody, to je problém v tých oblastiach, ktoré sú mimo väčších miest, podporiť akýmkoľvek spôsobom tú komunitu, prevažne teda to školstvo, ak sa to tak dá nazvať, pretože deti sú tam veľmi cenené a školy sú v každej dedine, takže podpora miestnych škôl, či materiálne, alebo teda časom, že idú medzi tie deti, venujú sa im, diskutujú s nimi, rozprávajú im teda o tom, ako to funguje mimo Afriky, vo svete. Čiže to všetká energia, ktorú dokážu mimo práce tým ľuďom dať, je myslím si, že dobre investovaná. Takže z tohto som veľmi prekvapený a páčilo sa mi to. A hlavne aj to je dôvod, prečo ste šli do investovania. Presne tak. Lebo vždy, čo vyžaríš, tak to sa ti vráti. A s kým si, taký si, ako sa hovorí, že vlastne to dobro sa musí vrátiť nejakým spôsobom. A práve aj spoločnosť VIC Europe takto pomáha ľuďom v Tanzánii, aby mali lepší a krajší život. Áno, je to tak. Prečo by ste odporúčali budúcim klientom, ktorí teraz po tomto rozhovore zvážujú investovanie práve z VIC Europe? Základný dôvod sú ľudia, ktorí tam pracujú. Sú to ľudia, ktorým je možno dôverovať, ktorí uznávajú pre mňa skutočné hodnoty, ktorí sa nepozerajú na svet len ako na materiálne niečo, čo vidím, ale pozerajú sa na medziľudské vzťahy, na skutočné hodnoty v živote. A táto činnosť, či je to ťažba, alebo je to výroba a predaj šperkov, je v podstate len nástroj k tomu, aby ľudia sa kontaktovali, komunikovali, zlepšovali svoj život, pomáhali si navzájom. Čiže nie je to primárne len o peniazoch, ale je to hlavne o tom, aby som v živote robil niečo zmysluplné. Robil druhým radosť, prečo nie? Nie stále len sa pozerať na peniaze a na to, čo vlastním, ale aby sme sa dobre cítili s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme, ktorým dáme nejaký darček vo forme šperku. Ako som spomínal, tie kamene sú nielen hodnotné predmety, ale teda aj žiariče, energie, zlepšujú váš život a rozvoj regiónu, kde tie kamene sa ťažia, je presne to, čo sa mi na tom páči. Čiže nie len prísť, využiť, ale pomôcť. Aby efekt z toho mali aj tí, ktorí vlastnia ten majetok. Takže z tohto titulu je tá celá idea ako mne blízka. A preto som sa rozhodol, že podporím túto spoločnosť a myslím si, že je tam veľký potenciál do budúcna. Veľmi pekne ste to povedali. Mnoho hodnotných myšlienok odznelo v tomto rozhovore a teším sa, že naozaj firma VIC Europe má aj takýchto investorov, ktorí dbajú nielen na zisk, ale aj na tie sociálne sféry a humanitné záležitosti a že vlastne aj prostredníctvom investícií sa dá pomáhať v veľmi výraznej miere k lepším životom. Presne tak a zároveň si myslím, že čím viacej takýchto ľudí sa sústredí okolo tejto spoločnosti, tým bude silnejšia, tým bude znásobovať tú energiu, ktorá sa tam kumuluje a tým, znie to ako klišé, ale spraví tento svet lepším takýmto spôsobom. Nemohli sme lepšie ukončiť tento podcast. Ďakujem veľmi pekne, pán Marian Repák. Ďakujem.